Hi, boy, like you. Jaj, to było, to są logupy na mnie. I co? Ma to sypesa, że teraz si pozeram to te... Puszczę sobie te piesničky a si ich premenuávam. Že by som vedel, že ktorá je ktorá. Hadé, ktorá je toto, čo som mi nazval Spierdaľaj medúzo. Som nazval pesničku Spierdaľaj medúzo. Vieš ktorá, ne? Ja som skrýval z hitom, to som sa zapýtal. Spierdaľaj papieros, Spierdaľaj medúzo. Čo si písal k tomu lyrics. Je 6 v poradí v tom playlistu. Papieros, papieros, spiedaj medúza. Jaký má range o Rambo na účko? Veľký. O, toto bol strašne OP. Ako veľký to má Gadius, no. A to nie je tak genzik Gadius. Aj, toto chcem takedy spraviť. Preto, že Lee si dá na, teda Zedna Lee si na účko. Dá mu rotáciu Slayer a Surikeny a Lee si ho odkopne a Zed sa portne do Shadow účka a dodáži. No a okamžite, ak doletel, tá bol naspäť to učinol. To je, že vás bude glúpi, keď si kúpil na začiatok topánku, dva hrát po týdny a má na po týdny. Teraz som videl taký... Preto, že uteka z malou HP a už nikto nemá žiadny skal, žiadny skal, nič nemá, že bojom strelu, bo už všetko strelili a hadať ho dorazí. Proste už by ušiel, lebo už nikto nemá manu, nikto nemá nič, ale zabije ho Blitzcrankovou pasívkou. Ja som videl minulé, som hral Renkid a Blitz s pasívkou Steel Open, taký len zgrávali. A to ten už mohol byť mŕtvy. Čite. Čite. Určite. Hej. Čo? Prečetujem. Zeda. Chcem vidieť protaktik. No, ale to nejde byť. Je to na papieru. Nie, ti poviem vtip, ako som mám prvý septek a dva mana po tým ani. Bo on tak čape manu asi, že neviem. Jak ju... Tak rafil.
Wojwek idzie na mid. Czego go bity, debilak. To ty debil, debilny. Jak to odbija? No, to jest. Strasznie OP Wizera, jak jest na tyłu za to ten ścig. Czy widział to Wizera? Normalnie to ten akcji na tyłu. Mu padnie to ten szczyt na hełmę, wiesz, to ten taki żółty. Mu padnie na pisk, a około sobie ma taki prank mesaczny. No już nie wiem, jak to dała Ećko, wobec. No dawaj, to tak zasnianki. Nie możesz grać rotacji na stołodło, kiedy nie masz kupenu. Kiedy? Co, co to jaki drist? To to potem na teamowi, chyba wiem, że mi wolnie robili na to. Ty masz posyłku, a jest to. Za koło grasz? No. On się nie uświadomuje, że mi stoi na scenę. To tu co było? Odmagała być, no? Mam z niebie dawać, Ećko. Jednoznacznie. Jakie kluczko? Och, ta! Daj tam, Matku. To. Dlaczego się niechal zabić tym uczkom? Proszę na opak, jaki mały.
že keď mali Lelo, ono tak rýchne, keď veľký tá... Ani jednu nulie sú tvorí, to vieš, to je ešte nerýchne. Ale keď mali Lelo, tak rýchne. Hej, Stinger! Kľúbnik, ja som nekúpil Vard, ja som sa, že som kúpil Vard, ale že to som kúpil iba Sidesko. Ja nemusím kúpovať Vardy, však ja mám Samuraya. Že nemusím kúpovať Vardy, ja mám Samuraya. Super, a to má dosť veľký vyšiel. No si musím sledovať, že by som to hádzal, bo to strašne krátky duration má zase. Máš kulám toto účko, že ho skúste dávať. Máme na hara, to budeš dávať. No teraz som mu dal také bombo. To na Grisa. To nikto z živote väčšie kombo zloží, kde ma nezdať. Oj. Som mu dal sem, bude? To ja musím Matúša pozerať. Som mu dal Senue, som mu dal Učko a... No ako Snap, Senue, Učko a Airdrop. A som mohol robiť. Iba srať do gáča. To je tá Armora Magic Jesus. Možno by si ho aj obil, keby si ho dajval. Keď nemá očka, tak už si to. Tým štítne, a však by sa to neštítlo skoro za nič. Pozor, že by ťa neprišlo ich gang of fucka. Píska. Čo tu zeraš? Nechal ťa tak.